Ahojte priatelia, dneska je deň číslo 6. Odchádzam z útulne Jána Krúteka. Idem do Štósu a dám niečo na jedlo a potom budem pokračovať ďalej. Mám tam 3 veci. Je tam útulňa Uhorná, nejakých 25 km, potom je tam tzv. Legendárna skriňa Zavie. A najneskorší termín, kde by som mohol prespať, je chata Volovec, ale to je 38 km, takže uvidíme. Tu nám postavili zase ďalšie nové, čo sa nepatrí do lesa. Ukazoval som to už v včerajšom videu. Je to tu také novšie. Takže asi to postavili, keď stavali tam tú útulňu. Je pravda, že som mu včera prebehol, lebo som si to tu nejako nestihol všimnúť. Tak som sa musel vrácať pomaly pol kilometra zo sedla, lebo som vedel, že je niekde pred sedlom. Takže som si troška včera nadišiel, ale to až tak nevadí. Takže týmto smerom pokračujem smer Kúpele Štós. Tak zatiaľ čaute. Ahojte priatelia. Tu je kaplnka na škótskom sedle. Tu je vedľa aj hlavná cesta. Takže preto počuť auta. Tuto za touto kaplnkou je miestnosť, kde sa dá prespať. Aspoň to tvrdia. Pozrieme sa, uvidíme, či je to pravda alebo nie. Je tu taká vidíme. Dá sa, tuším. Pozrieme sa dovnútra. Je tu taká miestnosť, kde by sa dala prespať, akurát to tu troška cíti čeličím. Je kaplnka vnútra. Takže núdze by sa dalo. Dobre, ideme pozrieť kadiaľ ďalej a tak zatiaľ čaute. Takže ahojte priatelia, končí deň číslo 6. Pred domov vidíte útulňu SMP Uhorná. Tu dneska prespím, dúfam, že je voľno. Viem, že dvaja, čo vyšli ráno odtiaľ, jak som býval, tak by tu mali byť, ale uvidíme. No, takže máme 30 km za sebou, takže neviem, dneska to bolo utrpenie. Členky neposlúchajú, takže som troška dlhšie išiel, ako som mal, ale dôležité je, že som došiel. Tak sa zatiaľ majte. Čaute.